Ahojte, fanúšikovia Preston Innovations. Volám sa Kristián. Nachádzame sa na Slovensku na vodnom nádrži pri Piešťanoch. Vodná nádrž sa volá Slňava. Dneska budeme chytať systémom klasického feedru alebo distancového feedru. Skúsime chytiť nejakých pleskáčov, kaprov. Uvidíme, čo sa nám podarí. Spravíme si úvodné krmenie. Dneska budem krmiť dve rôzne miesta. Jedno na 75 metrov. Tam budem chytať celý čas s krmítkom Window. A druhé krmné miesto bude na 55 metrov. Tam budem chytať s klasickým otvoreným krmítkom distancovým. Na ten dlhší vzdialenosť dám 5-6 Window krmítok a potom postupne tam budem pridávať podľa toho, ako budú na to ryby reagovať. Úvodné krmenie spravím s XL-kovým 60-gramovým krmítkom, čo je najväčšie krmítko z Window rady. Do košíka dávam zostrihané dendrobénu, kuklu, kukuricu a počas chytania budem pridávať aj červy a pinky. A čo môžeme dneska očakávať, aké ryby? Nejakých pleskáčov, piestov a dúfam, že aj nejaké kaprov vytiahneme dneska. Pripravím dendrobénu na ďalšie nahodenie. Zostrihám, nebudem to strihať na najmenšie kúsky, nechceme tam natiahnuť malé ryby. Chceme chytať výslovne tých väčších exemplárov, takže necháme tam také polovičné kúsky. Na úvodné krmenie dám tam dosť tých dendrobén, aby tie ryby, ktoré prichádzajú z ďaleka, mali čo jesť, aby tam aj ostali. Je to pomerne veľká vodná plocha, má to rozlohu cez 400 hektárov. Takže je tu dosť vody na to, aby sme chytili nejakých veľkých rýb. Pokračujeme s krmením a ideme rozkrmiť potom ten kratší vzdialenosť. Veľmi zaujímavé, že momentálne vôbec nefúka vietor. Inak kto pozná túto vodu, vie, že na tejto vode je veľmi dôležité vietor a smer vetra. Momentálne obidve chýba, takže nebude to jednoduché, ale uvidíme. Malo by rozfúkať okolo 11. Takže
Na dobré ryby potrebujeme vietor. Tam je 3-metrová hĺbka. Dosť hlboká voda tam je, ale je to čisté, takže aj som to preklepal. Je to čisté, pevné. Aby sme povedali niečo ešte aj o vode. Ako vidíte, má to štrkovité dno, takže hľadal som výsledne také miesta, kde je čisté a je tam taký zlom medzi kameňom a bahnom. Tie väčšie ryby, hlavne tie pleskáče, obľúbujú tie miesta, tie prechody. Tam hľadajú tú potravu, takže ja som našiel také miesto. Nakrátko je to také čisté, také bahnisté. Není to najtvrdšie, ale na týchto pleskáčov to je najlepšie miesto. Dobre, posledné krmenie. Dobre. Takže ideme rozkrmiť. Druhé je to kratšia vzdialenosť. Budeme to krmiť s krmným košíkom XL-kovou veľkosťou. 45 gramovým. S krmným prútom od Prestonu. Na ten kratší vzdialenosť dám aj kukuricu. Do toho Windowsu som nedával žiadnu kukuricu, takže tam bola len čistá živá s kuklou a dendrobénou. Dám tam 5 XL-kových košov a začneme potom vzadu chytať. Takže máme to rozkrmené. Začnem chytať vzadu na tom dlhšom vzdialenosti. Na háčik som dával 2 dendrobény s bielou červou, takže prvý náhoď a chytáme. Povedzme si niečo o krmive, s čím chytám, čo som zamiešal. Je to čierne krmivo od Sonu Bejcu. Sonu Natural séria, je to Black Bream, takže čierne pleskáčové krmivo. 2:1 som to miešal s Riverom. Prečo práve som tam dal Rivera? River je ťažké, lepivé krmivo, čo vlastne potrebujeme na takejto vode, na takejto vodnej ploche, kde sú tie spodné vlny. Aj počas dňa viackrát sa to môže zmeniť. A to krmné miesto sa môže otočiť, úplne prejsť o 2, o 3 metre ďalej. Takže čo rozkrmím na začiatok s ľahkým krmivom, počas lovu sa môže stať, že tie ryby sa posunú o 5 metrov, o 10 metrov ďalej, keď máme ľahké krmivo. Preto som to tam dal, to kilo a do 2 kg Black Breama. Je to sladké krmivo na karamelovom sladkom báze, ale základom je slaná chuť, takže je to slané krmivo, sladkou vôňou, sladkým tónom. Je to pomerne jemné, ale s hrubými časticami a veľmi pekne sa to rozpadá vo vode. Na prvý záber môžeme čakať ešte aj hodinu, lebo je to veľká vodná plocha, takže aby ryby tam trafili, to môže, že aj hodina, hodina a pol. Takže máme tu prvý záber, máme tu prvú rybu, asi to bude pleskáč. Krásny rezantný záber spravil. Len cez tú zelinu musím nejak pretiahnuť.
Háčik určite vydrží, lebo nechytám momentálne na tie prvé nahodenie. Nedávam najmenšie háčiky, nakoľko ryba je hladná a nemám tu momentálne žiadnu konkurenciu, že by som potreboval. Krásny pleskáč. Takže prvú rybu máme, pokračujeme ďalej. Do košíka to isté. Nástrah bola jedna dendrobéna s jednou bielou. No, povedzme si niečo o háčiku. Čo používam, aké háčiky, čo som tam dával. Momentálne tam mám háčik N20 sériu od Prestonu a veľkosť je tam 10. Nadväzec je tam 0,15. Keby mi ryby padali, alebo by som mal nejaký problém, tak dám tam väčší háčik. Lebo tá zelina je dosť široká na to, aby som cez toho pretiahol, takže musí tam byť hrubý silón a veľký háčik. Pokračujeme ďalej, nahodíme a uvidíme. Povedzme si niečo ešte aj o montáže. Máme tam klasický karabíner, dvojitý. S jedným stopperom, stops, s veľkosťou large. Na konci mám stočenec, takých 4-5 cm v dĺžke. A ja tam používam quick change, medium veľkosti na rýchlu výmenu nadväzca. Niekto používa, niekto nie. Stačí, keď tam cez uzol dáte ten nadväzec, ale ja to rád používam kvôli tomu, že úplne inak klesá, hlavne aj v stĺpci, keď je ryba. Takže to rýchlejšie padá, ale ten samotný nadväzec pomaličky klesá dole. Chytám na šnúru bez žiadneho silóna, takže nemám tam žiadny silón. Silón je len nadväzec. Niečo povedzme ešte aj o udice. Prúd mám Monster Extreme Distance v dĺžke 3,8. To je 150 gramový prúd. Každý si myslí, že ten prúd je veľmi, veľmi silný na takéto ryby, ale ako vidíte, chytám čistou šnúrou, bez silónu, bez amortizéru, bez toho, aby mi to niečo tlmil tie výpadky rýb. Nepotrebujem tam nič, žiadnu feedrovú gumu, vlastne ten prúd pracuje ako má. Takže nemusíte sa od toho báť. Tento prúd je najkratší medzi Monster Extreme Distanceov. Táto má dĺžku 3,8. Existuje z toho aj 4-metrová verzia, ten má 180 gramov, vrhací záťaž, a 4,20, ten má 200 gramov. Ja veľmi rád používam tieto 3,8. Je to taký univerzálny prúd aj na stojatej vody, aj na pomaly tečúce vody. Na váhu, keď chytám 100-120 gramovým krmítkom, bežne používam tieto udice. Teraz tam mám najsilnejšiu špicu, takže 6 OZ-kovú, ale kľudne by som to odchytal aj tou 3 OZ-kovou, takže to zvládne. Tie špice sú tak
tak silne urobené, tak stabilne urobené. Aj tie posledné očká sú tak spevnené, že sa to nemôže stať, že vám počas nahodení zlomí. Chytám 60 gramovým Windov krmítkom, proste ten prúd, to krmítko vystrelí. Nemusíte sa báť, opreť, ten prúd tak pracuje, že to vystrelí to krmítko a padne tam, kde chcete. Ideme vyskúšať ten kratší vzdialenosť, či sa tam nemotajú už nejaké rybky. Tam budeme chytať s distancovým krmítkom veľkosťou 55 gramov. Systém je tu trošku iný. Tu používam Feederlink dĺžkou 40 mm. Takisto full šnúrová zostava. Žiadny silon, žiadny amortizér, feederová guma alebo hocičo. Prúd je trošku iný. Je to Ascension 4-metrová dĺžka rujacím záťažom 120 gramov. Do krmítka takisto ako na ten dlhší vzdialenosť. Dendrobéna, kukla a sem pôjde aj kukurica. A je to tam. Čakáme na záber. Takže som odskúšal ten kratší vzdialenosť bez kontaktu, takže nemal som tam rybu, žiadny záber, takže idem naspäť. Tam som mal aspoň nejaké zábery, preplavy, takže ryba sa tam už motá, ale samozrejme naďalej budeme skúšať aj ten bližší vzdialenosť, lebo verím tomu, že ryba na to príde. Takisto nástraha Dendrobéna, teraz s bielým a s pinkou. Do košíka som pridával Dendrobénu, klasický Windov štýl, veľa živej, málo krmiva, XL-kový Windov košík, proste košík plných proteínov. Takže máme ďalší záber. Je to síce menšia ryba, ale záber. Zmenil som taktiku na častejšie prehadzovanie. Nečakám dlho, maximálne 3 minútky. Takže s takýmto štýlom pokračujeme ďalej. Uvidíme. Menší pleskáč. To sú tie pleskáče, čo sa tu bežne chytá. Ale my chceme chytať tých najväčších exemplárov. Na háčik som dával 2 dendrobény. Vyskúšame, dám to takisto s jednou pinkou. Košík plnej dendrobény s kuklou. Samozrejme, uzavriem to s krmivom a nahodím.
Pokračujeme 3-minútový interval a ryba je tam. Takže vyzerá to tak, že ryba je v stĺpci. Sice nebude veľká ryba, ale ryba je v stĺpci a reaguje na to. Takže ako ste videli, ten prúd pracuje aj pri rezantnejšom zasekávaní. To je taký štandardný slňavský pleskáč. Hop, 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 hop. A je to tam. Konečne. Takže konečne sme opäť spravili nejaký záber. Sice nebol to veľký záber, ale ryba. Nebude to veľká ryba, ale začínal fúkať vietor a to normálne vidno, že oživilo vodu. Na tento vietor sme čakali, takže toto sme potrebovali. Dúfam, že sa to bude pokračovať ďalej a zábery budú prichádzať. Pekný preskáč. A je to tam. Krásna ryba. Hop, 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 teraz to zobere. Už je tam. Takže máme tu záver, ďalší pleskáč. Nebol taký rezantný záber, ale plynule to zobralo. Ryby sú na krmnom mieste, len nechcú akceptovať nič. Proste prejazdy sú, kapre tam vyvalujú, ale ten južný vietor není to najlepšie. Samozrejme aj tráva nám nepríjemní život. Ale ryba je tu. Musím ho dostať. Aha, ťahám to s trávou samozrejme. Ďalší preskáč. Nakrátko som nevedel urobiť ešte záber, takže je to rozkrmené, skúšam tam, prikrmím, každých 20 minút tam nahodím aspoň raz, ale žiadny kontakt som tam nemal. A je to tam. A veter začal fungovať. Lepšia ryba. Na takéto zábery sme prišli, takže
To bolo vidno, že okamžite to zobralo. Po dopade som mal hneď kontakt. Behom minúty to zobralo, takže ryby sú tam, už len ich vybrať. Zase cez tú kritickú zónu musím pretiahnuť rybu. A samozrejme, už je to v tráve. Ide to s trávou von. No. Lepšia ryba. Už je to lepšia ryba. Už. To je ono. Ja. A konečne záber zblízka. Celý čas som čakal na tento záber zblízka, lebo na začiatok som to rozkrmil. Každých 20 minút som to skúšal, spraviť nejaký záber. Proste nebolo tam nič. A teraz, po 3 hodinách chytania, otriasla konečne špica. To je ono. To je ono. Takže máme tu rybu, na čo som čakal celý deň a podarilo sa nám. Takže je tu ten pleskáč, čo fakt má krásu. Krásna bronzová farba do detailov. Takže pomaličky ukončíme dnešný rybolov tu na Sluňave s hodnotím dnešný lov. Prevažne som chytal na ten dlhší vzdialenosť cez 70 metrov, kde tie zábery boli akože od začiatku. Nemusel som dlho čakať na ten záber, hlavne keď rozfúkal ten vietor. Proste ten vetrík pomohol. Na ten kratší vzdialenosť som mal len 3 ryby a predsa tú najväčšiu rybu sa mi podarilo odtiaľ vybrať. To mal do 2 kg ten pleskáč. Najviac dnes fungovalo chytanie s Windhoff krmítkom, nakoľko ryba nechcelo akceptovať to krmivo. Nie že krmivo, ani krmenie, takže veľké krmenie normálne ignorovala ryba. Skúšal som zakaliť, keď prestal fúkať ten vietor. Ryba bola v stĺpci. Chytil som aj tak pár rýb, ale ja si myslím, že najdôležitejšie bolo, že tie 2 vzdialenosti meniť, lebo ryba momentálne je od tých 50 metrov ďalej do tých 100-120 metrov. Keď nefúkal vietor, sa ukazovala ryba na tých 90 metrov plus, takže to vidno, že ryba je ďaleko od brehu. Ďakujem, že nás sledujete a odoberete YouTube kanál Presto Innovation. Keby ste mali nejaké otázky, kľudne sa ozvite.
píšte, rád vám odpoviem na všetky otázky. Ďakujem vám veľmi pekne. Pekný deň.